Správy televízie Severka. Klub podnikových médií vyhlásil výsledky 15. ročníka súťaže formátov internej a externej komunikácie Podnikové médium roka. Stalo sa tak v priestoroch bratislavského hotela Devín na slávnostnom odovzdávaní cien firmám, agentúram, ale i štátnym a mimovládnym organizáciám, mestám a obciam. Dovedna 13 súťažných kategórií dáva priestor pre takmer všetky formy komunikácie a bez rozdielu cieľovej skupiny. Tých 15 rokov samozrejme uplynulo hrozne rýchlo a nevieme ako. Keď sme začínali s našou súťažou, tak ešte sme dostávali do súťaže časopisy normálne na cyklostylované. Ešte ľudia nepoznali ani CDčka. A spoločnosti, ktoré vznikali, hlavne tie súkromné, sa k nám do súťaže chodili učiť, čo sú podnikové médiá. Oni vôbec netušili, že nejaké také veci existujú, až kým nezaregistrovali, že je súťaž podnikových médií. Dnes sme samozrejme o mnoho ďalej a čo je krásne, tak vďaka tej súťaži, tým, že vytvára nejaké prostredie, kde prichádza k zápoleniam a tým pádom navzájomnému sa posúvaniu dopredu. Myslím si, že podnikové médiá, či už magazíny alebo noviny, môžu pokojne konkurovať celoslovenským médiám. Sú mnohokrát nápaditejšie, zaujímajú lepšiu politiku komunikačnú voči svojmu čitateľovi. No a čo sa mne najviac na tom páči, že oni sú absolútne v symbióze, čo sa týka obsahu a aj tej grafiky. Naozaj je to vysoká úroveň a mňa ako študentku čistej žurnalistiky to veľmi teší. Svoje kategórie majú letáky, brožúry či firemné kalendáre. A samozrejme web stránky, facebookové profily či virál sú už neoddeliteľnou súčasťou ucelenej komunikácie spoločnosti. Sme veľmi radi, že sme partnerom podnikového média roka, ako Pivovary Lobkovic, ktorí vstúpili v roku 2017, konkrétne v auguste, na slovenský trh. Samozrejme aj my sa prezentujeme našim zákazníkom. Je to forma katalógov, takisto forma webových stránok. Komunikujeme samozrejme cez Facebook a všetky ostatné sociálne médiá. Ja by som odporúčala všetkým, ktorým sa dostanú do rúk podnikové médiá, aby si ich prečítali, pretože sú poučné, sú krásne, sú dobre písané a hlavne majú kvalitu, aj tú novinársku. Prihlásené práce posudzuje 5-členná odborná porota. Víťazi jednotlivých kategórií sú oprávnení používať certifikát, logo a titul Podnikové médium roka. Žilinský samosprávny kraj sa už po tretíkrát prihlásil do tejto súťaže. Už nejaké tie ocenenia za sebou máme, ale teda veľmi nás teší tá prvá cena, a to je cena poroty, pretože to je cena, ktorá vlastne zohľadnila všetky naše práce, ktoré sme poslali do tejto súťaže a čo je teda pre nás také zadosťučinenie, že to, čo robíme, tak robíme dobre a má to zmysel. Slávnostným večerom sprevádzal Ludvík Bagin, účinkovali Linda Balová, Aniko Patkolo, Robo Pap a ľudová hudba Hron. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.